Normálne, a potom musíš položiť do šestky. Hrali ako basket. Andy, Andy, To natáčaš akože? prečo mám ja natáčať? Mne to nevidno. No tak ja idem teba natáčať, no. Nie mňa. Nie len mňa. V hlavnej úlohe Romana A čo Balúková. povedať? Je Gigolo, Marianský Guardian. DJ. Čo mám povedať? Zatancuj nám, však si na diskotike, DJ hra. Ale nie, čo mám povedať akože? Nie, s tým, nie, to učím. Čo mám povedať? Daj, ako si bereme to. Dobre, ma berem to do tašky. Kradne mix pult. Domov si ho berem. Nechaj to. Tak tam nezestí mi suko. Čo rozbil to. Otvoreno! Tak, niečo. Babi, čo ti mám povedať? Povedz niečo od srdca. Podajte mi kabel. Čo to tu? Co to? Ja ho zapojím. No ja takto ga vypísali. Ale zahýšite pančičky, aha. Dá, boťabuka, neviete, strka. Moderný pravopis. Telefon, otočila kolúsikom kričí. Haló, dve malé boky. Toto je najväčší maník v strojopise. Boťabuka, telefon, otočila kolúsikom kričí. Prestaň, haló. Romana vôbec nie je exhibicionista. To čo je? Trochu. Co to je? Co to je? Co to je, babi? Co to je exhibicionista? A co to znamená? Hej, Tommy, záber na Tomáša. Ja? Co to znamená exhibicionista? No človek ako Mišo Guardian. Ale ja nechcem byť Mišo Guardian. Počkaj, nejaké kablíky tu podpájam. Sa tu v tom vyznam. Hej, buddy. Čo? Čo je to exhibicionista? Človek, ktorý sa rád predstavuje, že? Si predvádza. Tak, tak. Hej, Áno. tak čaute. Že pred kameru. Ale... Mali, ty ma udevuješ zo dňa na deň viac. Ty vole. Na to už nie, aj tak. Učím sa. Tá, boťabocha, neviete, Storka. Ja znám také laso a Andrea šláže po hlave. Je dobré. Dívej na to, buddy. Nemám. Chytať ho, akože. Zakladni sa, mám zakladni. Kde je? Aďo zmizol. Uvidí sa, Aďo, že si To je zmizol. zase môj kabel? Tak. Nie, ja už som možný. No a teraz to ešte Miško. Ja sa idem učiť. Nie len mňa. Tomáš? Už teraz má angličtinu. Dobre. Hej, Tommy, ty otvoríš Skype? To v prdeli. Nie, nie. A Jano sa nám píše. Jano sa nám píše.